sme na stanici v Changsha, na autobusovej stanici Západ. A nie je to najlepšie miesto na svete a podľa Elenky je otrasná a nedá si kúpiť nič jesť. Skúsili sme kúpiť niečo mekači, to bolo také pikantné, že ja som to jesť nemohla. Potom sme sa pokusili kúpiť párky, ktoré boli tak úporné, že sme sa okamžite vyhodili. A skúšala som teda s nejakou pohodlnou. Keďže to je jediná vec, ktorá sa tu dá kúpiť a sme v 4-hodinovom autobuse, predtým sme boli v 3-hodinovom vlaku. Takže keď budem hladná, bohužiaľ. A ľudia v autobuse to chodia predávať, ale dosť brutálne, agresívne, že normálne mám z toho asi pravdu. A toto prvýkrát sa stalo na tomto tripe, že Elenka povedala, že... Prvýkrát. Beriem to s nadhľadom. Prvýkrát sa to stalo, že Elenka povedala, že poďme proti čortia. Takže po 10 hodinách cestovania sme došli do Wulingyuanu alebo niekam tam a sme po asi hodine jazdy taxíkom našli sme aj hotel, lebo taxíka netušil kam má ísť a sme išli najprv do zlej dediny, ale potom sme sa vrátili a išli sme do správnej dediny a našli sme aj hostel teda napokon. Aj sme našli reštiku, kde majú pre nás chicken. A nechali nás variť si jedlo, ale keďže ani nevieme, ako sa to máme pripravovať, tak trošku nám s tým pomohli a dúfame, že to jeme správne. Vzhľadom na to, že sme takí unavení a vyhľadovaní a sme veľa cestovali, sme strašne hladní, je nám to jedno. Ale chicken je dobrý. Keď sme prišli, nemáme ani peniaze, čím zaplatiť hotel, takže sa musíme ešte vybrať na prechádzku, hľadať bankomát. Ideme do parku. Hore, do Zhongjiajie parku. Sme našli cez čínsku masu. A teraz ideme cez kulové cestičky a tak uvidíme, kde skončíme zase. Tak zatiaľ sme prešli hodinu aj pol asi. Naďalej sú to schody. Vyčerpávajúce. A sú to len schody hore. A netušíme, ako ďaleko sme od cieľa. Schody. Schody. No, takže blúdime tu po parku, bohužiaľ značenie tu neexistuje, všetci vedia iba po čínsky a aj tak tí, ktorí vedia po čínsky, nevedia, kde to je. Takže snažíme sa ísť podľa mapy, zástavky autobusu sú tak, že typneš si a vystúpiš a trapíš sa. Hľadáme niečo, hľadáme. A ešte k tomu je taká typická tropická hmla. Takže ani nevidíš kam. Nie je značenie v parku, proste nie sú tu značky, že kde je čo a je to síce pekné, že ti predajú mapu, ale inak aj tá mapa je nepresná, takže nevadí, v pohode to je.
Tak ideme nájsť nejaký templom, nejaký templ. Niečo hľadáme. Kostolík, niečo také. Uvidíme. Takže po dlhšom výstupe sme sa vybrali dole. Nechceme spadnúť po schodoch. Dali sme si Big Mac mekáčik. Čo bolo najlepšie jedlo tu na kopci, v Číne. Ale bol dobrý, akože to mal som prvý raz a to celkom chutil dobre. A je v tom trošku viac energie pozitívnej než v noodles. Už sme aj tak potrebovali niečo zjesť, aby sme vládali ďalej. A teraz vlastne ideme inou cestou dole, ktorá by mala viesť kam? Ku Monkey Gardens. Monkey Gardens zhruba 2 hodiny. Smerom dole, takýmto štýlom. Oh my God.我们来看一看老师给大家送上的是一份什么样美好的祝福。当代八大家。 V 80. rokoch v Európe. Na Slovensku asi je to taká horšie bratislavské letisko ešte z tej predchádzajúcej éry.